do it ourselves, but we will put the enemy in the position where they will have to choose between giving us freedom or giving us death. And therefore, as a free man, I take pride in the word. My Lord, I am the first accused. I hold the Live out the true meaning of its creed. The gap between the richest 10% and the poorest 10% has widened. And the communist world. This nation will rise up. Hezký den, vítáme vás u dalšího pokračování podcastu Kolaps, který pro internetový deník Alarm.cz připravují Jan Bělíček a Pavel Šplíchal. Už takřka 5 měsíců sledujeme vojenskou invazi izraelské armády v palestinském pásmu Gazy. Přestože sílí mezinárodní tlak na Izrael, aby svou operaci ukončil, jedním z nejvěrnějších partnerů izraelského státu je Česká republika. I u nás se ale zvedá kritika v tom smyslu, že bezpodmínečná podpora Tel Avivu má své meze. O tom všem si budeme povídat v dnešním dílu. Ale mě na tomto místě nezbývá, než jako vždy všem připomenout, že takto do hloubky si můžeme s našimi hosty povídat jen díky vám, našemu posluchačstvu, které pravidelně podporuje naše aktivity. Kdo by chtěl podpořit, tak všechno potřebné najde na našem webu v sekci Podpořte Alarm. Podporou Alarmu podporujete i tento podcast, stejně jako další produkci z naší dílny a bez našich podporovatelů a podporovatelek by zkrátka nebylo nic a my jsme moc rádi, že vám naše práce za podporu stojí a jako vždy s Honzou děkujeme. Děkujeme moc krát. Mezinárodní společenství vyzývá k příměří, ukončení bojů v pásmu Gazy. Jihoafrická republika u Mezinárodního soudního dvora v Hágu obvinuje Izrael z možného páchání genocidy, ale jednou z mála demokratických zemí, která postup Izrael i nadále bezvýhradně podporuje, je Česká republika, která chce být slovy premiéra Fialy hlasem Izraele v Evropské unii. Na začátku února v reakci na to vznikla iniciativa žádající zásadní přehodnocení postupu české vlády. Mezi jejími signatáři najdeme třeba Tomáše Halíka, Alenu Wagnerovou, Kateřinu Šedou nebo Radku Denemarkovou a spoustu dalších lidí. Čím vším trpí česká debata o palestinsko-izraelském konfliktu? Zažíváme momentálně nějakou radikální změnu a jak momentálně vypadá situace přímo v Gaze? O tom všem si dnes budeme povídat s naší hostkou, dokumentaristkou a publicistkou Natašou Dudinskou. Hezký den, paní Dudinská, vítejte u nás v Kolapsu. Ďakujem za pozvanie. Začneme asi tou aktuální situací v Gaze. Celý svět dnes sleduje především to, co se děje kolem egyptského hraničního přechodu Rafa. Co přesně se tam nyní děje? Jestli nám to můžete stručně popsat, jak dlouho to trvá, co se děje, o co tam jde? To je neúplne najjednoduchšia otázka, ale dobre, tak od 7. októbra, kedy Hamas zaútočil brutálne na Izrael, pričom zahynulo 1200 Izraelčanov a 240 Izraelčanov bolo odvedených do Gázy, tak Izrael začal vojnu v Gaze. Veľmi krutú, brutálnu vojnu v Gaze, pri ktorej dodnes za tých 4,5 mesiaca zahynulo takmer 30 000 Gazanov. Väčšina z nich civilisti, mnoho žien a detí. Takisto Izrael bombarduje Gazu strašným spôsobom, takže zdá sa, že asi 70% Gazy je zničených. No a v rámci tejto vojny Izrael teda na začiatku v prvých mesiacoch vojny chcel, aby sa ľudia zo severu Gázy presunuli na juh Gázy s tým, že chce útočiť na sever Gázy proti Hamasu a vlastne vyčistiť sever Gázy od Hamasu a preto chce, aby sa Gázania presunuli na juh Gázy. V Gaze žije 2,3 milión zhruba ľudí na veľmi malom mieste. No a veľká časť toho obyvateľstva sa teda skutočne presunuli z hlavného mesta Gázy, teda Gaza City a z ostatných miest na juh. Čo bolo obrovské množstvo ľudí, zdá sa, že okolo, 1 700 000 ľudí proste sú momentálne bez domova, ich domovy boli zničené, tí ľudia žijú v stanoch, v strašných podmienkach, je obdobie dažďov, takže často prší, blato, ľudia nemajú čo jesť, nemajú čo piť.
nemajú dostatok liekov, humanitárna pomoc je nedostatočná. No a ako sa títo ľudia vlastne, väčšina z nich zhromaždili na juhu Gázy, prevažne okolo mesta Chan Yunis, ale tiež Rafah a v okolí, tak Izrael sa pred časom, myslím, že to bolo možno asi pred mesiacom, áno. Myslím, že to prišlo myslím, že asi zhruba pred mesiacom, 3 týždňami, ospravedlňujem sa, že už to nepamätám kedy, ale Izrael prišiel s tým, že teda už vyčistil sever Gázy, viac menej dosť bojoval v Chan Yunis a teraz by chcel sa dostať do mesta Rafah, ktoré je úplne na hranici s Egyptom a to mesto Rafah chce očistiť od Hamasu a chce tam teda zaútočiť. No ale akože svet je ako zdesený, že prečo Izrael chce zaútočiť na miesto, kde sa nachádza vyše 1 milióna ľudí, keď tam pred vojnou, už to presne nepamätám, ale možno 10-krát menej ľudí žilo a tí ľudia nemajú kam ísť. A Izrael teda povedal, že akože bude dbať na to, aby civilistov nezasiahol. Americký prezident žiada, aby Izrael určite sa postaral o evakuáciu týchto civilistov a hlavne, aby ten útok dobre pripravil. No a odvtedy vlastne je veľmi veľa reakcií na to, aby Izrael teda neútočil na Rafah. Palestínčania sú zmetení, nevedia, kam majú ísť, či majú ísť do Chan Yunis, do Rafahu, alebo kde sa vlastne majú schovať. Takže je to také veľmi, veľmi zmetené. Zatiaľ Izrael ešte tento útok nepodnikol, ale obavy sú veľké. Jo, takže jsme teda před tím, že izraelská armáda ještě do Rafahu nevstoupila, nezačala tu vojenskou operaci, ale plánuje ji, ale zároveň v podstatě veškeré obyvatelstvo Gazy bylo vytlačeno tady k tomuhle městu a už nemá v podstatě kam jít. To je ta základní. To je taká základná, ja myslím, a teraz môžem sa mýliť, ale myslím si, že malé útoky ako Izrael tam ako robí. Aj v Rafahu, ale nie je ten masívny. A jak to vlastně vypadá? Takže sever Gazy vlastně byl vylidněný, nebo většina lidí tam odešla. Jak to tam teď vypadá? Tak to, čo ja viem, ako samozrejme tie správy, nie je jednoduché dostať správy z Gazy, pretože síce sú tam novinári, sú to palestínsky novinári, Gazania, ktorí pracujú častokrát ako nezávislí novinári alebo pre Al Jazeera. Veľa vecí sa dá vidieť aj na sociálnych sieťach, ale Izrael nepúšťa zahraničných novinárov do Gazy, takže vlastne veľmi ťažké je dozvedieť sa, čo sa tam naozaj deje, okrem toho, čo hovorí hovorca izraelskej armády. No ale ako to, čo hovorí hovorca izraelskej armády, je podmienené tým, že je to hovorca izraelskej armády, takže tie správy by sa mali určite akože kontrolovať a nie úplne im úplne ako bez pochyby veriť. To, čo ja viem teda, je, že časť ľudí teda ostala na severe Gazy. Mnohí ľudia, či už preto, že boli veľmi chorí, že nemali sa ako posunúť, alebo že sa rozhodli, že chcú zostať vo svojich domovoch, aj keď sú zničené, tak alebo sa báli tej cesty, ostal časť ľudí, neviem presný počet, ale časť ľudí ostala na severe Gázy. A čo je veľký problém na severe Gázy je to, že tam neoperujú takmer žiadne humanitárne organizácie a je tam veľký hlad. A vlastne v posledných dňoch som videla celkom veľa správ, ako sa ľudia presúvajú zo severu Gázy na juh, pretože hľadujú a nemajú kde získať potravu. Jo? Takže ako nie je úplne vyľudnený, dokonca niektorí ľudia sa tam z juhu začali vrácať, pretože Izrael tam akože dokončil tie najväčšie boje. Proto jsem se právě chtěl zeptat, jestli je nějaká možnost, že by se lidi třeba z Rafahu a z Chan Yunisu mohli přesunout zase zpátky, jestli to vlastně je nějaká alternativa, ale samozřejmě určitě to není ideální varianta, protože ty města musí být víceméně srovnané se zemí. Sú úplne ako zrovnané so zemou a je tam celkom ako není tam nejaký řád, pretože políciu tvorí Hamas, dobre, ale ako na to, aby udržiavali nejaký poriadok, nemôžu, pretože kto je ozbrojený, tak toho Izrael akože
odstrelí. Takže vlastne oni ani nemôžu chrániť napríklad humanitárnu pomoc, ktorú často tí policajti. Takže je tam možno také trošku aj bezvládie. Nie je úplne jasné, čo sa tam deje. Jak vypadá ta vnitropolitická debata přímo v Izraeli momentálně? O čem se teď debatuje? Co jsou ty nejžhavější body diskuze? Jestli to je možný zrekonstruovat. Verejná debata, no. Tak je debata, ktorá prebieha v mainstreamových médiách a je debata, ktorá prebieha samozrejme na sociálnych sieťach a potom rôzne na WhatsAppe a tak ďalej. Hlavné body, a trošku sa líšia tie debaty, ale väčšina Izraelčanov ešte stále podporujú vojnu v Gaze. A to je práve tým obrovským traumatickým zážitkom, ktorý vlastne útok Hamasu znamenal pre Izraelčanov. A bol to nielen strašný traumatický zážitok a ešte stále spracovávajú žiaľ, ale zároveň dôvera v pocit bezpečia sa bol veľmi otrasený, pretože do Izraela vtrhla teroristická organizácia a izraelská armáda, ktorú sme považovali za jednu z najsilnejších, tak Izraelčanov neochránila. Takže tieto všetky faktory spôsobujú to, že Izraelčania dosť podporujú tú vojnu v Gaze, aj napriek tomu, čo sa tam deje. Ale myslia si, že že Hamas musí byť zničený. Na druhej strane, ale čo je veľmi dôležité v debate, ktorá prebieha v Izraeli, to je otázka alebo osud unesených. Polovička z nich už boli prepustení vyjednávaním v novembri, ale ešte stále je okolo 130 ľudí, ktorí sú v zajatí Hamasu, nič sa o nich nevie. Zrejme teda s veľkou pravdepodobnosťou sú v strašných podmienkach, v tuneloch, nemajú čo jesť, čo piť a kto vie, čo sa im tam deje. Pretože Gaza je ostreľovaná, takže mnohí z nich zdá sa, že ako možno už ani nie sú medzi živými. A toto Izraelčania chcú, aby vláda ich teda vrátila. A Izraelčania, pretože vlastne osud rukojemníkov bolo vždycky niečo veľmi dôležité v Izraeli. Dám mali príklad v roku 2008, keď bol unesený, teda on bol unesený skôr, ale myslím, ak sa nemýlim, v roku 2008 Gilad Shalit, vojak izraelský, ktorý bol unesený Hamasom, tak bol vymenený za vyše 1000 palestinských väzňov. Takže za jedno Izraelčania, Izrael bol ochotný Benjamin Netanjahu zaplatiť prepustením 1000 palestinských väzňov. Izraelčania z niekoľkých dôvodov. Jednak preto, že ako majú pocit, že teda ako majú obavy o svojich blízkych, či už teda skutočne najbližších alebo blízkych kamarátov a tak ďalej. A je to veľmi, veľmi boľavé téma v Izraeli a Izraelčanom veľmi ide o to, aby boli vrátení. A za druhé sú strašne naštvaní na súčasnú vládu, veľmi extrémistickú pravicovú vládu v čele s Benjaminom Netanjahum za to, že vlastne Izraelčanov neochránil a vlastne obviňajú Netanjahua z toho strašného útoku Hamasu. A teda tvrdia, že pretože Izrael ich neochránil a boli unesení, tak Izrael ich musí vrátiť späť. Ale tá debata, ktorá prebieha, je vlastne teda, ako ich vrátiť späť. Jo? Netanjahu a ostatní policisti tvrdia, že iba tvrdším a tvrdším útokom na Hamas prinútime vrátiť zajatcov. Ale skutočnosť je taká, že tí, čo boli prepustení, neboli prepustení útokom na Hamas, boli prepustení dohodou. A čoraz viac Izraelčanom začína dochádzať, že proste vláda blafuje a že vlastne vôbec nemá v úmysle ani nezáleží jej veľmi na rukojemníkoch. Benjaminovi Netanjahovi záleží na úplne iných veciach, na udržaní sa pri moci a rukojemníci nie sú hlavným bodom programu. Na to jsem se chtěl ještě zeptat, protože ten požadavek likvidace Hamasu a propuštění rukojmí je jako vlastně dost v rozporu. Zajímá mě, jestli to vytváří nějaký napětí právě tohoto typu. Jako buď jedno nebo druhý. Jak ta izraelská debata v tomhle ohledu vypadá? Ľudia majú takú úžasnú schopnosť vytesňovať veci, jo? A usporiadať si svet tak, aby im ako sedel nejak ako, jo? Takže ako niektoré veci
vypúšťajú a to s hrôzou, ako vidím. Aj teraz napríklad presne v tejto debate, že vedia, tie protesty za prepustenie rukojemníkov začali hneď po vypuknutí vojny. Ja som ešte bola v Izraeli ten prvý mesiac a keď sme chodili na tie prvé demonštrácie, tak nás vždycky polícia rozprášila a to sme vôbec nemali odvahu dať nejaké heslo, akože ceasefire. To sme vedeli, že tu by nás zlinčovali, tak sme len dávali, akože prepustite rukojemníkov. A ľudia chodili s tým bring them home, vrátiť ich domov. Ale ako? Ako zázrakom nejakým nemali odvahu a vlastne jednak pretože tá atmosféra bola hrozne akože traumatizovaná a jednak akože že polícia teda je zakázané demonštrovať v Izraeli momentálne v čase vojny. Takže, ale vlastne väčšina Izraelčanov fakt si mysleli, že zázrakom, len bring them home a všetci nosia tie, vlastne fakt väčšina Izraelčanov, vidíte, ich chodia so žltými stužkami, všade majú nápisy na balkónoch, všade možno vo verejnom priestore sú bring them home. Ale ako? Ale to už, pretože je to ťažké povedať, ale vlastne keď musíme prestať vojnu na to, aby sme ich vrátili, tak to je už taký ako veľmi zložitý myšlienkový posun, ktorý musia Izraelčania urobiť. Začína si to čoraz viac uvedomovať a v tých demonštráciách za prepustenie rukojemníkov už sa ozývajú hlasy, že musí byť ceasefire. Už začína viac a viac skupín o tom hovoriť, že není možné bez toho, aby sme prestali boje ich prepustiť. Ale trvá to. Sophie Lewis, Bell Hooks, Sheila Heti nebo knihy redaktorů Alarmu, Karla Veselého, Standy Billera, Jana Bělíčka. V našem e-shopu teď najdete knihy, které by vám neměly chybět ve vaší čtenářské výbavě. Kupte si je na e-shopu Alarmu, e-shop.denikalarm.cz. A když říkáte, že jste chodila na nějaké demonstrace a mluvila jste, že nějaký jako my, tak to je nějaký ten opoziční hlas, kdo ho zvedá, nebo o kom se bavíme? Tak, tento opozičný hlas, to je iba, prichádza, alebo sa ozýva iba zo strany občianskej spoločnosti. Jednak aktivistov, ktorí vždycky bojovali proti okupácii, proti vojnám v Gaze. To nie je prvá vojna, je to len najkrutejšia vojna, ale tých už tam bolo niekoľko. Ľudia, ktorým záleží na osude krajiny, ale sú veľmi kritickí. Takže to sú akoby, môžeme ich nazvať mieroví aktivisti, alebo niektorých nazvú radikálna ľavica. To je také jadro. Ale na to sa teraz čoraz viac je skupín, ktoré sa akoby napríklad je skupina matiek, ktoré volajú potom jednak, aby ich synovia nemuseli bojovať v Gáze a jednak, aby prestali sme s vojnami, pretože sme matkami a naše deti chceme, aby mali lepšiu budúcnosť. Tak to začína byť veľmi silná skupina. Napríklad sú ľudia príbuzní, ktorých blízky boli zavraždení 7. oktobra z tých kibucov. A je medzi nimi niekoľko. Maoz Yenon, napríklad jeho rodičia boli zavraždení. Syn Vivian Silver, veľmi známej aktivistky. A ďalší, ktorí vlastne tiež vyjadrujú tento volanie po mieri a po zastavení boja. A potom, že vlastne není možné vyriešiť náš spor vojensky, iba politicky. Čo sa týka politickej opozície, tej, ktorá je v Knesete, tá akoby, ona síce akože chce prepustiť zajacov, ale nevraví ako, hej. Takže ten najdôležitejší hlas a ten rastie a rastie je vlastne z dola. Já ještě bych se zastavil, já doufám, že to není odbočka u toho, že jste říkala, že hodně lidí, kteří se aktivizovali, tak byli vždycky proti válce, nebo nějakým způsobem to byli aktivisti proti okupaci a tak. Tak co tady s těmito lidmi a i s jejich jakoby názory nebo nějakým diskurzem udělal ten útok Hamásu, který vlastně byl jako hrozně krutej, hrozně spektakulární a vlastně určitě si dovedu představit, že to vede k tomu, že ty lidi, kteří třeba jsou pro nějaký militárnější řešení, řeknou, vidíte, my jsme vám to říkali, to nejde a tak to. Jak vlastně oni reagují tady na toto? Jak na ten Hamás, tak ale na logickou reakci té izraelské řekněme pravice?
No, bolo to ako veľmi zložité. Teda ľudia, čo ja poznám v mojom okolí, nikto nezmenil svoje názory, hej, alebo kritiku, ale bolo to veľmi ťažké, akoby, pretože v podstate človek vytvoriť si v srdci priestor pre empatiu pre obe strany není také jednoduché. A obzvlášť, keď akože prežijete nejaký traumatický zážitok a zároveň schopnosť ako, žialime mnohí z týchto ľudí, ako aj v mojom okolí, ako ja mám priateľ mojej dcery, jeho striko bol zavraždený v kibuci, prišli o kamarátov na tom tanečnom festivale. Jo? A takto vlastne každý v Izraeli pozná niekoho, kto bol buď unesený, alebo zavraždený. Takže je to veľmi ťažké, že to cítite, že sa vás to týka. A na druhej strane si zachovať tú možnosť, ako tú schopnosť empatie voči tomu, čo sa deje v Gaze. Ale akoby väčšina, čo ja poznám, teda aktivistov alebo ľudí, ktorí vždycky boli aktívni, nezmenila svoj názor, ale ako čelili veľmi ťažkým, zložitým pocitom. Hej. Sú ale takí, ja ich osobne nepoznám, ale počujem o tom, že sú takí, vraví sa im akože prozřeli. Jo. Teda tí pravičiari im hovoria, že prozřeli, že konečne už vidia, že čo sú to zač Palestínčania a Hamas a že sa s nimi nedá inak len Takže len woke vojenský. people v podstatě. Tak asi, no. No, ale vy jste mluvil o tom, že teď není povolený protestovat v Izraeli, ale přece jenom nějaký shromáždění stejně jsou, tak jak to probíhá, s jakýma reakcema se tíhle protestující setkávají vlastně v této situaci? Tak hneď na začiatku vojny polícia teda vyhlásila, že zakážeme demonštrovať, že sme vo vojnovom stave a skutočne nedovoľovala tie úplne prvé demonštrácie, lenže akoby obzvlášť tie demonštrácie, ktoré sú za prepustenie rukojemníkov, vlastne je veľmi ťažké polícii ako vôbec ich nedovoliť, pretože je to sentiment väčšiny obyvateľstva a keď nemajú žiadne akoby heslá, ktoré sú proti vojne, tak akože zažmúri oči. Lenže práve títo ľudia, ktorí sa začínajú radikalizovať, pretože vidia, že prešlo 4,5 mesiaca a vláda nerobí nič preto, aby vrátila tých rukojemníkov, iba pokračujú boje a vedia, že každý jeden deň, ktorý sa bojuje v Gáze, ohrozuje rukojemníkov. Takže ľudia sa začínajú radikalizovať a tie demonštrácie začínajú blokovať cesty. Tak ja neviem, myslím, že tá posledná, kedy bola, ak sa nemýlim, v sobotu. Už je polícia už strieľa s vodnými delami, zatýka ľudí, takže začína byť veľmi násilná, jo, voči týmto demonštráciám. Ale Izraelčania hovoria, sme v demokracii, musíme mať možnosť demonštrovať. Takže je to také, závisí od toho, do akej miery ste hlasití alebo radikálni. No, tak teď jsme probrali trošku Izrael, ale nám se tady nečekaně vlastně do toho vlomilo takový aktuální téma, protože zajímala nás situace vašeho bývalého kolegy z izraelského média Plus 972, Yuval Abrahama, který s palestinským kolegou Baselem Adrou získal cenu na festivalu Berlinále za svůj dokument No Other Land. Německá média ten jeho projev, kdy on vlastně jako popisoval, do jaké situace se vrátí on a do jaké situace v Izraeli se vrátí Basel, tak tenhle jeho projev on nálepkoval jako antisemitský. A pokud jsem to správně četl, tak vlastně i doma na rodinu Juvala jsou útoky pravicových extremistů a tak dále. Co na tu situaci kolem reakcí na jeho řeč vlastně říkáte? Je to něco, co je prostě denním chlebem pro lidi, jako je Juval, nebo je to prostě něco radikálně novýho? Do určitej miery v posledných, 10 rokov a sa to stále zhoršuje, boli ľavičiari ako označovaní, že v lepšom prípade za krasoduchov a v horšom prípade teda za zradcov. A počas tejto vojny sa to fakt strašne zhoršilo. Akože že tá nálada môže byť až násilná z tej časti spoločnosti, ktorá je veľmi pravicová. Ale zároveň, a to vlastne je to dobrý príklad, svedčí o tom, že to vlastne nie je len tá radikálna pravicová časť, ale že vlastne izraelské mainstreamové médiá sa stali hlasnou trúbou našej izraelskej vlády od začiatku vojny a ako je to niečo neuveriteľné vidieť vo verejnoprávnej televízii alebo v komerčných televíziách, v rádiu, že všetkých veľkých denníkov vlastne tí novinári nerobia svoju prácu.
vôbec nekritizujú vládu, ani armádu, ani sa nepýtajú ťažké otázky a vlastne len šíria propagandu národnú, nacionalistickú. Ukazujú o tom, jak skvelé Izrael bojuje v Gaze, hovorí neustále o stratách na izraelskej strane, izraelské príbehy, ale vôbec nepodáva spravodajstvo o tom, čo sa deje v Gaze. Maximálne povie číslo, koľko ľudí tam zahynulo, alebo aké je zničenie, ale v izraelských médiách nevidíte príbehy Palestínčanov ani ich tváre. A je to vlastne strašná dehumanizácia. Vlastne akoby vôbec nám nezáležalo na tom, že akože takmer 30,000 ľudí proste zahynulo izraelským bombardovaním. No a teraz sa vrátim Yuval a Basel. Ja som pracovala 4 roky v tom izraelskom serveri Plus 972 magazín, ktorý má tiež svoju obdobu v hebrejštine, Sicham Akomit. Po česky by som preložila ako miestny hovor. No a oni obidvaja teda Yuval ešte stále je jeden z najdôležitejších reportérov, Basel tiež pracoval tam 3 alebo 4 roky. Sú to vynikajúci novinári a úplne skvelí ľudia a ešte oni sú spolu aj tak skutočne blízki kamaráti a vlastne o tom je tam aj ten ich film. A vlastne o čo im obom ide, a tak sa volá aj ten film, nie je iná krajina. To znamená, ani Yuval, ani Basel nemá inú krajinu. Izrael, Palestína je ich krajina. Nemajú kam ísť. A oni vlastne žijú svojim životom a pracujú na tom ako novinári, ako filmári, je, že obidvaja tu žijeme, Izraelčania a Palestínčania, a musíme tu spolu žiť. A musíme nájsť nejaký spôsob na to, aby sme žili, aby sme dosiahli medzi nami rovnosť a spravodlivosť. Jo? A vlastne to, ako reagovala izraelská verejnoprávna televízia, ktorá Yuvalov prejav označila za antisemický, to je totálne šokujúce, pretože to len ukazuje, že z môjho pohľadu, akože Izraelčania sú už normálne akože zombie. Ako človek, ktorý kritizuje vo svojom prejave, čo povedal Yuval, že vrátime sa teraz domov po filme. My sme obidvaja akože rovnako starí. Ja teraz pôjdem do Izraela a Basel sa vráti do Palestiny. Ja budem mať všetku slobodu a rovnosť a čo chcem. A Basel sa vlastne vráti do okupácie, nemôže vlastne sa voľne pohybovať. Delí nás iba 30 kilometrov, ale žijeme v úplne iných systémoch právnych. A potom ešte prehlásil, že chce, aby teda bolo ceasefire a aby vlastne sa našlo politické riešenie. A on to, myslím, nazval možná apartheidem. Áno, nazval to situaci. Áno, okupáciu a apartheid. A tohle je antisemitismus z pohledu veřejnoprávních médií. No to jsem se chtěl, jako, nejen veřejnoprávních médií, ale co vlastně, jak se nakládá s tím termínem antisemitismus, co všechno se do něj vyjde a já bych se i možná zeptal, čemu totiž nerozumím, jak funguje ta logika vlastně toho, proč je to antisemitismus? Pre Izraelčanov, obzvlášť pravicových, ale vlastne počas tejto vojny aj ako mainstreamových, akákoľvek kritika Izraela je antisemitizmus. Jo? Pričom to je samozrejme nelogické, pretože antisemita je niekto, kto je proti Židom, ale keď si Žid, tak ako tak, čo si proti sebe. Už nehovoriac o tom, že ako aj Arabovia sú semiti, ale dobre, budíš. Jo? Tak antisemitizmus je teda akoby spôsob akoby, ja neviem, určitých stereotypov alebo ohrozovania, odsudzovania Židov za niečo, čo nikdy neurobili, alebo ja neviem, ako je to proste nejaký negatívny pohľad na kolektív židovský. No? Ale v Izraeli to berú, že celý svet je proti nám a obzvlášť tejto vojne Izraelčania nechápu, prečo svet je tak v úvodzovkách propalestínsky. Prečo nás kritizujú? Však my sa bránime, však Hamas na nás zaútočil. Izraelčania, pretože sa to neobjavuje v médiách. Oni skutočne nevedia, aké hrôzy sa dejú v ich mene v Gáze. Vedia to tí, ktorí si hľadajú aktívne kritické akoby spravodajstvo, jo? Ale väčšina. Takže nechápu. A teraz nechápu, prečo oni ho teda kritizovali, tá televízia potom podala vysvetlenie, že no ale Yuval nespomenul Hamas a nespomenul, že 7. oktobra došlo k brutálnemu útoku Hamasu a nespomenul rukojemníkov. Tak Yuval potom povedal, samozrejme máme na prejav 1,5 minúty, okrem toho vôbec sme nečakali, že dostaneme cenu, takže to bolo niečo spontánne a potom už v ďalších
rozhovoroch som o tom hovoril, ale hovorí, prečo ja sa mám ospravedlňovať za to, že som povedal to, čo si myslím a stojím za každým slovom. A je to určitá asymetria, jo? Že vlastne vždycky máme hovoriť, ako jak Izraelčania trpia, ale Palestínčania trpia. Jo? Je tu proste situácia apartheidu. Takže vlastne je to strašne smutné, že Izrael sa úplne zacyklil, zasekol do seba a není schopný teda väčšina Izraelčanov prijať kritiku. Ale keď je to verejnoprávne médium, tak to je o to horšie, jo? Pretože verejnoprávne médiá majú byť schopní kritiky. Jo? Stiahli to potom. Uznal teda riaditeľ televízie, že bolo to nevhodné slovo. Ale naozaj si myslím, že vyjadril pocit mnohých Izraelčanov a je to veľmi smutné. A používá se tady ta figura jako self-hating Jew i v samotném Izraeli, protože v Česku anebo ve Spojených státech je to docela rozšířená věc, že se takhle nálepkujou jako kritikové státu Izrael z židovského původu, tak je to nějaká figura, která je běžná. Myslím, že sa používa menej, že ďaleko viac sa hovorí s tým, že sú zradcovia, pretože sú proti svojej vlastnej krajine. Myslím, že menej. A antišemi ako antisemita, myslím, že sa používa viac. A potom môžu niekedy povedať, že náci, ale to už je tiež ako ďalšie slovo, ktoré stráca akoby svoju silu. Jo. Že kto je nacista, sa to používa rôzne tak ako Hamas nebo kedysi to vrával jeden z najväčších moderných izraelských prorokov Ješajahu Lejbovič, ktorý už po začiatku okupácie západného brehu v roku 68 bol to veľmi pobožný ultraortodoxný žid, ale zároveň bol profesor a on vtedy už nazval ako izraelskú armádu judonáci a už varoval pred nebezpečenstvom, že táto okupácia vlastne z nás urobí akoby nacistov, alebo tak nejak. Jdeme do Prahy? Jdeme do Prahy. Já jsem ještě možná, než se dostaneme k Praze, tak já jsem se chtěl zdat, jestli teda existuje nějaká jako pluralita v té debatě izraelský, a který, jako, co do ní patří, kromě tady toho názoru, že všichni jsou zrádci, kdo nejdou teď s armádou? Samozrejme, je to demokratická krajina zatiaľ ešte stále, keď ako demokracia bola dosť ohrození za posledný rok aj niečo a Izraelčania v 100 000 protestoch tomu protestovali každý týždeň v priebehu celého roka, aby zachránili demokraciu pod vládou, teda veľmi extremistickej pravicovej strany vlády. Sú Izraelčania, majú rôzne názory, tak ako si myslím ľudia všade na svete, ale čo je také vlastne ako také citlivé téma pre Izraelčanov, to je okupácia. Už vôbec nehovorím ani apartheid, to už fakt iba ako niektorí najodvážnejší toto povedia, ale slovo okupácia dlhé roky sa vlastne nesmelo vôbec používať, pretože Izraelčania si mysleli, my sme urobili všetko preto, aby bol mier, Palestínčania ho nechceli, no tak proste tento konflikt nemá riešenie a budeme ho manažovať. A nebudeme sa baviť o okupácii. Jo? Inak vo všetkom ostatnom majú Izraelčania kritické názory, aj izraelské médiá sú veľmi kritické, ale keď príde na otázku čohokoľvek, čo sa týka izraelsko-palestínskeho konfliktu, tak väčšina mainstreamových médií vždycky bude hájiť pozíciu vlády a armáda je to najsvätejšie, čo môže byť. Takže v tomto ohľade vlastne sú Izraelčania časť, bohužiaľ, zdá sa, že počas tejto vojny ako dosť pravicová, ale sú ľudia, ktorí sa dívajú na to kriticky. Hej, ako. Jo, to totiž tak trošku působí, že se ten problém jako Palestiny vytěsňuje úplně z veřejné debaty, moc na to nikdo nemyslí a bohužel se vrátila v takhle jako brutální podobě toho 7. října. Tak můžeme do Prahy. Tak Pavle, chceš do toho skočit? Nebo? Já skočím do toho tak obecně. Takže vy jste teď v Praze, což je evidentní. Tak překvapilo vás, jak se v Česku referuje o tom konfliktu, o válce v Gaze? Tak ono je to známe a viem o tom, že Česko dlhodobo je akože v úvodovkách povedané proizraelské alebo veľký priateľ Izraela. Jo? Ale je fakt, že v minulosti sa mi zdá, že tá česká politika bola viac vyváženejšia akože a vlastne podporovala dvojštátne riešenie izraelsko-palestínskeho konfliktu. Ale samozrejme prekvapilo ma to vidieť, že napríklad keď v OSN sa hlasovalo o prímeri, tak Česko odmietlo toto schváliť. A potom o to viac ma prekvapilo, keď sa v Európskom parlamente, myslím, schváľovali
sankcie voči extrémistickým izraelským osadníkom a zároveň aj proti Hamasu, tak Česká republika jediná s Maďarskom hlasovali proti. No a vlastne spomínam si, že pán premiér Fiala vyhlásil, že v tomto konflikte alebo v tejto vojne je veľmi jasný agresor a veľmi jasná obeť. Alebo iné hlášky boli, že budeme stáť vedľa Izraela, je jedno prečo. Na jednej strane na začiatku vojny, teda hneď po tom útoku Hamasu, samozrejme, že to bolo dôležité a správne, že Česká republika sa postavila za Izrael, tak ako všetky európske krajiny, Spojené štáty alebo Británia a tak ďalej. Ale potom, jak táto vojna pokračuje a keď vidno, akú obrovskú ľudskú cenu vlastne za to Palestínčania platia, aj to, že tam nie je žiadna humanitárna pomoc, že vlastne táto vojna začína byť úplne neprimeranou, tak je trošku divné, že Česká republika vôbec akoby sa nevyjadruje k nejakým právam, že Palestínčania by mohli mať nejaké práva, alebo že tam vlastne hynú civilisti ako nič, proste vidí iba Izrael. Tak to trošku tak ako bije do očí. A ešte, čo ma viac prekvapuje, je tá veľmi vyhranená debata na sociálnych médiách. Akože není nič medzi tým. Buď ste proizraelský, alebo ste propalestínsky. Jo? A ak jeden názor vyjadrite, okamžite ste zlinčovaní druhou stranou. Ale vlastne, ako vravím, moje úsilie, alebo úsilie mnohých ľudí, s ktorými ja súhlasím a zdieľam ich názor, je vlastne byť hlavne proľudský. A byť za, alebo teda súcitiť s ľudskými obeťami na akejkoľvek strane a veriť na to, že politický problém nemá vojenské riešenie, iba politické. Vy jste byla jednou z těch iniciátorek té iniciativy za změnu českého přístupu k vojenské operaci v Gaze. Jaké reakce vlastně na tu iniciativu máte převážně? Jak to vypadá? Veľmi milo ma prekvapilo, že sa nám podarilo skutočne rozhýbať vody v Čechách a že skutočne vyšlo v médiách veľmi veľa článkov. Jednak samotný oznam o tom, že tá výzva bola napísaná a poslaná a potom mnoho článkov, rozhovorov, podcastov a zdalo sa mi chvíľu, že začína trošku posun, jo? Že akoby niektorí novinári dostali takú akoby legitimáciu, OK, môžeme byť trošku kritickí voči Izraelu, alebo ich to nejako nakoplo. Na druhej strane boli v médiách aj akoby reakcie, ktoré boli veľmi proti našej výzve, či už ju skritizovali férovo, novinársky, OK, tak máme rôzne názory, čo je v pohode, ako nesúhlasíte s našimi, akoby to, čo si myslíme, ale boli niektoré reakcie, ktoré myslím si, že neboli veľmi novinárske, pretože útočili osobne na signatárov výzvy, čo tým pádom by ju akože s úmyslom ju delegitimizovať, tak to už sa mi nezdá veľmi košer a určite nie je fér a určite nie je žurnalistické. No a potom bolo veľa reakcií na sociálnych médiách, bolo veľmi veľa ľudí, ktorí v prvom kole ju teda podpísalo asi 80 osobností, ale potom, keď sme ju zavesili na online, tak tá petícia získala vyše 1500 ľudí. Podpísali, boli veľmi pre aj proti reakcie. Dostali sme reakcie od niektorých ľudí, ktorí sa výzvu báli podpísať, alebo nechceli podpísať, pretože majú židovských kamarátov a nechceli by ich nejako zraniť, tak to mi bolo veľmi smutné vidieť, jo. Že vlastne, ale ako samozrejme židovská reakcia na útok Hamasu je ako triggeruje to v mnohých židoch, aj ktorí nežijú v Izraeli nejakú traumu, jo? Či už traumu holokaustu alebo čokoľvek. Ale aj tak proste je akoby smutné, že vlastne sa neodvážime o niečom hovoriť, jo? Alebo že vlastne dobre, no tak sme ľudskí za Izrael, za Židov, ale musíme si zachovať predsa ľudskosť aj v pohľade na Palestínčanov. Takže to a dokonca potom tá naša výzva vyvolala dve, my tomu hovoríme anticharty, protivýzvy. To je veľmi laskavý od vás. Čo ako fajn, to je dobré, ako to sme chceli, aby bola debata. Aby nebol vlastne v médiách. Mali sme pocit všetci, čo sme iniciovali tú výzvu, že nie len, že politika česká je veľmi proizraelská a totálne nekritická voči Izraelu, ale že to, čo sa odohráva v médiách, je viac menej opakovanie izraelského oficiálneho narratívu. Veľmi málo, ba takmer
takmer vôbec nie správy od, ja neviem, z palestinských zdrojov alebo z iných kritických zdrojov. To sa teraz začína meniť. Ja myslím, aspoň od tej výzvy som si všimla. Ja viem, že Alarm, vy ste vždycky mali skvelé spravodajstvo, ale bavím sa viacej o mainstreamových médiách. Takže ja si myslím, že je skvelé, že sme to urobili, že sa debata rozhýbala. Už sme medzi tým podpísali ďalšiu výzvu. Sme ju až tak nemedializovali, ale napísali sme pred 2 dňami predstaviteľom vlády žiadajúc o okamžitú humanitárnu pomoc do Gázy a vlastne na to, aby pôsobili, aby nedošlo k útoku na Rafah. Jo. Ale tá humanitárna situácia v Gáze je zúfala. Piko, továrna na lži, hrdinové kapitalistické práce v Evropě, 3 knihy, které za poslední rok vydalo nakladatelství Alarm. Pokud tyto knihy ještě nemáte, pořiďte si je na e-shopu Deníku Alarm. e-shop.denikalarm.cz. Na to jsem se právě chtěl zeptat, jakoby, co by mohly být ty nejpřímější třeba požadavky na českou vládu, co by měla udělat. Takže humanitární pomoc, konec toho plánovaného útoku nebo probíhajícího, těžko říct, jak to formulovat, na Rafah. Ešte niečo dalšího? Ja by som to povedala tak, že ako bolo by fajn, keby česká vláda podporovala akékoľvek kroky, ktoré smerujú k primériu, k prepusteniu rukojemníkov, k zastaveniu bojov v Gaze a k hľadaniu politického riešenia. Jo? Ako proste kroky, ktoré podporujú politické, diplomatické riešenie konfliktu a ktoré nebudú podporovať ďalšie vojenské riešenie konfliktu. Humanitárna pomoc je veľmi, veľmi dôležitá, úplne kritická a napríklad sme aj navrhovali, že by vláda mohla jednak využiť dobré vzťahy s Izraelom, pretože Izrael dosť ako rozhoduje o tom, aká pomoc sa dostane, či nie do Gázy. To je vlastne veľký problém, aj preto sa tam pomoc nedostáva. A napríklad včera myslím, že to bolo, a to už niekoľkokrát, Jordánsko spolu v kooperácii s Francúzskom robia tzv. Airdrops, že zhora zhadzujú tú humanitárnu pomoc, pretože sa tie nákladiaky nevedia dostať do Gázy. Takže to by veľmi pomohlo. A potom ešte ako k dobru k českej vláde vlastne po našej výzve bolo ďalšie hlasovanie, myslím, že to bolo v Európskom parlamente, zase za sankcie a ako Česká republika teda už tentokrát akože súhlasila so sankciami proti osadníkom. A je to pro Izrael tady ta jakoby fakt jako nekritická podpora České republiky, hraje to roli pro Izrael? Byť samozřejmě jako všichni chápem, že Česká republika nejsou ani Spojené státy, ale ani Francie. Izraelčania to vidia. Česká republika má veľmi dobré meno v Izraeli práve, že celý svet je proti nám, všetci sú antisemiti, ale Češi nie, Češi sú za nás. Ale to hovorím trošku žartovne, pardon. Česká republika práve preto, že je súčasťou EÚ, tak jej slovo je veľmi dôležité a obzvlášť, keď sa hlasuje v takých zásadných veciach a keď blokuje hlasovanie, tak to je blbé. Takže Česká republika má svoje slovo a okrem toho práve preto, že Česká republika má tak dobré vzťahy s Izraelom, tak by to mohla využiť na to, že by mohla byť nejakým, ja neviem, prostredníkom alebo prispieť k tomu. Ja som to, ospravedlňujem sa, že to zopakujem v rozhlase, nedávno som použila toto prirovnanie, ale vlastne keď sa Česká republika cíti priateľom Izraela, tak ako dobrý priateľ, vlastne to, čo robí Česko teraz, je vlastne ako medvedie objatie. Pretože keď vás kamarát alebo kamarátka škodia sebe alebo niekomu inému a ženú sa do záhuby, tak ich nebudete klepať po pleci, že fajn, všetko je v poriadku, jo? Ale naopak im budete sa snažiť zatriasť nimi a povedať, ale to je blbé, nerob hlúposti, jo? Takže práve preto, že je Česká republika priateľ Izraela, tak by mala akože pomôcť Izraelu. Mně se zdá, že přesně těmihle slovy se vyjadřoval Karel Schwarzenberg při několika hlasováních v českém parlamentu, že je správným přítelem Izraele a proto je kritický k tomu, co Izrael dělá třeba na západním břehu a tak dále. To mě přijde zajímavý. Ne, tak já jsem totiž, mně přišlo, že jste říkala na té tiskové konferenci k té vaší první teda iniciativě, jste říkala, že v českých médiích je ta debata ještě vlastně v určitém ohledu sevřenější než v těch izraelských.
Kdy ale potom, když jste popisovala ty izraelský, tak ten obrázek taky nebyl moc plastický, nebo moc jste k ním nebyla vstřícná, ale přece jenom, co vám vlastně v té české debatě jakoby chybí nejvíc, nebo jestli se to třeba už podařilo trošičku, aspoň díky té vaší iniciativě nabourat, tak ale co vám tam chybí, no? Len aby som sa opravila, tak v Izraeli je denník Haaretz, ktorý je veľmi kritický a okrem toho je teda Plus 972 magazín a Sichama Komit, teda miestny hovor. Takže tí sú kritické, ale myslela som tie mainstreamové. Ja neviem, či to bolo len vďaka našej iniciatíve, možno, že aj z iných dôvodov české médiá, ale zdá sa mi, že v posledných práve od tej výzvy začínam vidieť viac kritických hlasov, debát. Čo mi chýba, ako som už zmienila, veľmi často novinári akoby opakujú ten oficiálny izraelský narratív. Oni vôbec nevidia, že je aj palestinský narratív, ktorý má taký istý nárok na vypočutie aspoň, a že sú aj iné zdroje, než len izraelské zdroje, alebo než len hovorca izraelskej armády, že sú aj kritické zdroje vo svete. Môžu si českí novinári nájsť palestinských novinárov, pretože nie je možné, že častokrát citujú z izraelských médií. Nikdy som nevidela, že by citovali palestinských. Nikdy sa nepokúšajú akoby teda málo kedy. Myslím si, že častokrát aj rôzne mýty, alebo aj keď sú nejaké rozhovory, tak akoby možno, že je to aj tým, že novinári nemajú dosť vedomostí. Ja chápem, že novinárska práca je veľmi ťažká. Za málo peňazí človek musí robiť veľa práce, takže niekedy novinári nemajú časť alebo sílu na to, aby si hľadali zdroje. Ale proste dobrý novinár si musí hľadať zdroje rôzne, hej? A nie len slepo preberať a vlastne kriticky sa zamýšľať. A nie je možné, že keď je tu konflikt, takže budeme takto jednostranne nadržiavať Izraelu a že Izrael má právo sa brániť, čo je super, ale vlastne nebudeme nič hovoriť o právach Palestínčanov. Tak aké práva majú Palestínčania? Jak to, že ešte nie je stále palestínsky štát? A prečo nehovoríte o kontexte? Táto vojna v Gaze má svoj kontext. Áno, tentokrát toto kolo násilia vyprovokoval Hamas útokom 7. oktobra. Ale tento útok sa nestal vo vzduchoprázdne. My tu hovoríme o vojne, ktorá trvá, ja neviem, od 48. Niektorí to smerovali aj ešte viac do minulosti, ale dajme tomu od 48. alebo aspoň od 67. kedy začala okupácia západného brehu Jordánu a Gazy. Tak poďme hovoriť, čo sa deje. Poďme hovoriť o tom, že Palestínčania nemajú svoj štát, že žijú bez akýchkoľvek ľudských a občianskych práv pod izraelskou okupáciou na západnom brehu a vo východnom Jeruzaleme a v Gaze žili a teda ešte stále žijú, ja neviem, 14, 15 či 16 rokov pod veľmi prísnou, tesnou blokádou. Takže vôbec o sebe akože nerozhodovali, jo? Alebo teda vo väčšine otázok nemohli rozhodovať. Tak prečo novinári toto nespomínajú? Tu sa nebavíme o vojne medzi dvomi armádami alebo dvomi krajinami. Tu sa bavíme o vojne medzi veľmi sofistikovanou, veľmi bohatou izraelskou armádou a medzi teroristickou organizáciou, ktorá nemá ani štát. A Palestínčania nemajú štát a nemá ich kto chrániť. A 30 000 ľudí, ktorí zahynuli teraz v Gaze, oni sa nemajú kde schovať. Oni nemajú kam ísť. Proste je to úplne zúfale vidieť, ako denne umiera viac ako 100 ľudí. Že ľudia tam nemajú čo jesť, že začínajú zomierať od hladu, alebo na jednoduché choroby, ktoré keby mali dosť liekov, tak by nezomierali. Tak ako to predsa nemôžeme dopustiť, aj keď áno, Izrael má právo sa brániť, ale aj vo vojne sú nejaké pravidlá. A je dosť možné, že Izrael ich neúplne dodržuje, toto podozrenie, alebo teda skúma to teraz Medzinárodný súdny dvor. Presne pred mesiacom Medzinárodný súdny dvor požiadal Izrael, aby zabránil tomu, aby došlo ku genocíde a aby zvýšil humanitárnu pomoc. Čo sa stalo za posledný mesiac, teda aspoň podľa správ rôznych humanitárnych organizácií, tá pomoc humanitárna sa ešte znížila do Gázy. Izrael síce teraz ešte, myslím, že nebola zverejnená tá správa. Izrael mal podať správu Medzinárodnému súdnemu dvoru o tom, ako dodržiaval tie výzvu toho súdu. Já jsem se ještě jednou k té vaší tiskovce. Vy jste tam jednomu českému novináři, který se, což je něco, co v české debatě často zaznívá, je, že za to utrpení Gazanů může Hamas. A jeden ten český novinář to tam nanesl a vy jste mu pěkně vysvětlila, proč to podle vás tak není, tak kdybyste to mohla i našemu posluchačstvu ještě jednou říct.
Áno, veľmi rada, pretože skutočne ten argument počujem veľmi často v Čechách. Tak za prvé, posledné voľby palestinské v Gaze, teda vôbec v Palestíne, boli, ak sa nemýlim, pred 18 rokmi. Áno, vtedy Hamas získal väčšinu, ale väčšina obyvateľov Gázy, alebo teda viac ako polovicu obyvateľov Gázy dnes tvoria deti. To znamená, že v tom čase ešte nežili a nevolili. Takže polovica obyvateľov Gázy za to naozaj nemôže, sú deti. A z tej polovici, čo boli vtedy dospelí, aj tak polovička len volila Hamas. Jo? Takže ako väčšina z dnešných obyvateľov Gázy skutočne nevolili Hamas. Za druhé, tí, čo ho volili, vtedy bola úplne iná situácia. Fatah bol veľmi skorumpovaný a nedarilo sa vytvoriť samostatný palestínsky štát, takže boli ľudia naštvaní a volili Hamas. Ale Hamas v tom čase bol už teda vždycky bol ozbrojenou organizáciou, ale zároveň sa veľmi staral o sociálne a zdravotné problémy ľudí v Gáze a zdal sa menej skorumpovaný, takže ako ľudia mali svoje dôvody, prečo ho volili. No a odvtedy 18 rokov Hamas vládol v Gáze veľmi autoritatívne, takže ľudia ani nemohli protestovať. Oni sa aj pokúšali protestovať niekoľkokrát v menších protestoch, ale ktokoľvek proste by sa búril proti Hamasu, tak ako nemal šancu, išiel do väzenia. Takže skutočne za to, čo sa stalo 7. oktobra, nemôžu ľudia v Gaze. Môže za to Hamas, môže za to do určitej miery Izrael tým, že k tomu došlo, že neochránil svojich obyvateľov, ale nie obyvateľia Gazy. Jo, ale tam asi ten argument byl, že Hamas může za to, co teď páchá izraelská armáda. Že za to utrpení Gazanů teď, že může Hamas vlastně. No. Hamas, samozrejme Hamas vyprovokoval túto reakciu, jo? Ale ako Palestinčania nemajú svoj štát, nemajú svoju vládu, takže ako Hamas áno, síce vládol v Gaze, ale není to úplne ako regulárny štát. A aj keby to bol, a aj keby dajme tomu, že Hamas bola armáda palestínska, aj tak podľa rôznych medzinárodných pravidiel vojny musíme chrániť civilistov vo vojne. A nemôžeme spôsobiť takéto neprimerané utrpenie civilistom a musíme umožniť humanitárnu pomoc. A toto všetko Izrael nerobí. Alebo nerobí to dostatočne. Jo? Takže vlastne preto za to utrpenie momentálne v Gaze, áno, môže Hamas, že vyprovokoval túto reakciu izraelsku, ale zároveň Izrael tiež nesie svoju zodpovednosť za to obrovské množstvo civilných obletí a za tú totálnu zkázu Gazy. Já jsem si mezi tím vzpomněl na svou otázku, protože vy jste mluvil o tom, že by Česko mohlo využít ty své pozice přítele Izraele a poskytnout nějaký jako přátelskou kritiku. Nedávno vlastně byl na státní návštěvě v Tel Avivu Petr Pavel. Na státní návštěvě dokázal využít tady tyhle příležitosti k nějaké formě kritiky, nebo jak hodnotíte tu jeho návštěvu? Myslím si, že pán prezident Petr Pavel bol možno jediný hlas, ktorý aspoň trošku sa vyjadroval o Palestínčanoch a vlastne prisľúbil pomoc jak do Gázy 5 miliónov korún, tak Izraelčanom 5 miliónov korún teda na zdravotné účely. Takže aspoň sa vyslovil sa, ako uznal, že je tam, ak sa správne pamätám ten jeho citát, že uznal, že je ako ťažká humanitárna situácia v Gaze. Ja neviem, či k tej pomoci naozaj došlo. To by ma vlastne zaujímalo. Ale už len to, že ako aspoň povedal, OK, im 5 miliónov a im 5 miliónov. Není to symetrický konflikt, ale dobre. Priznal, že sú tu dve strany, ktoré potrebujú podporu. Tak ako myslím si, že to bol pokus o nejaký, ja neviem, viac vyvážený postoj. Ale asi ta přátelská kritika by mohla jít ještě dál. Určitě. Jo, tak já teďka tu nitku, takovou úplně slaboučkou nitku optimismu, tak nacházíte jako nějaký momenty, kdy si říkáte, že by to ještě mohlo nějak jako dobře vlastně dopadnout, byť jako ty mrtví už nikdo nevrátí a ani ty traumata a všechno, co se na to váže, tak přece jenom. Ja už hneď od začiatku vojny, keď ako fakt ma zdeptala tak ako úplne každého, či už v Izraeli alebo v Palestíne. Ale hneď na začiatku vojny som si hovorila, pretože aj práve preto, že tá vojna vypukla deň po 50. výročí Jom Kipurovej vojny. A Jom Kipurová vojna bola dovtedy pred 7. oktobrom považovaná za takú najväčšiu izraelskú vojnu, kde najviac akoby Izraelčanov zahynulo. A
došlo k mnohému zlyhaniu na strane politikov izraelských aj vojenského vedenia. A vlastne pár rokov po Jom Kipurovej vojne, tá bola v 73. roku, došlo k podpísaniu mieru s Egyptom. Takže to som si povedala, OK, tak keď táto strašidelná vojna, a to mi bolo bohužiaľ jasné od začiatku, že tá odveta izraelská bude veľmi krutá. Takže keď po tej Jom Kipurovej vojne došlo vlastne k posunu, izraelská spoločnosť nejako vtedy pochopila, že vojny sú hrozné, jo? A že vlastne fakt platíme za nich strašnú cenu a že lepšie je urobiť mier. A ten mier s Egyptom dodnes platí, i keď možno nie je vždycky najvrelejší, ale je to mier, je to strašne dôležitá strategická asset, ako vec, ktorú Izrael má. Takže ako tiež si hovorím v tých najťažších chvíľach zúfalstva z toho, čo sa deje, že vlastne potom po týchto strašných mesiacoch možno, že ľudia, Izraelčania, myslím, že Palestínčania tiež, ale prečo som Izraelčanka, tak hovorím, alebo cítim zodpovednosť hovoriť za Izraelčanov, že im proste dôjde, že akože žiadna vojna nám neprinesie bezpečnosť, jo? Pretože vlastne neustále tento konflikt pokračuje, vždycky ďalšie kolo násilia a vlastne bezpečnosť nám nezaručí. Takže ja verím tomu, že pretože je to tak hrozné, že Izraelčanov nie momentálne, pretože momentálne sú ešte v ťažkej akoby traume alebo tesne posttraumatickom zážitku, ale že im to dôjde, že iba mier nám pomôže a že to samozrejme dôjde aj Palestínčanom, že ako Hamas nám naozaj nepomôže pri založení palestínskeho štátu. A vlastne druhá taká vec, ktorá mi dáva často nádej, je ako druhá svetová vojna, holokaust samozrejme. Boli strašné veci, ale proti sebe bojovali, došlo k holokaustu, ale zároveň bola veľmi krutá druhá svetová vojna, kde proti sebe európske krajiny bojovali. Predtým bola prvá svetová vojna krutá a potom všetkom vznikla Európska únia. Jo, akože nejaký moment, tak ale ja som taký väčší optimista, pretože ja nie som schopná žiť akože v depke, takže akoby vždycky musím hľadať nejakú nádej. Ja si myslím aj, že často sa o tom bavíme v Izraeli s kamarátmi mojimi, ktorí zdieľajú moje názory a ktorí vlastne dlhé roky bojujú za mier a proti okupácii. Jo? Že vlastne v Izraeli nádej to je vlastne politický akt. Hovoriť o nádeji, pretože vlastne izraelské vedenie nemá žiadnu víziu, už 20 rokov má možno aj viac, odkedy bolo mierové dohody z Oslo, takže vlastne vždycky iba akoby, že tá vízia, ktorú ponúkajú Izraelčanom, Palestínčanom, ty už vôbec žiadno, jo, ty má furt len čakať okupácia a apartheid. Ľudia nemôžu žiť bez nejakého horizontu, jo, bez nejakej nádeje. Takže vlastne hovoriť o nádeji, to je vlastne ako fakt politický akt, pretože to znamená, že musíme niečo robiť, je to v našich rukách, pretože dívať sa na to, že tento konflikt nemá riešenie, to je veľmi deterministické. Zbavuje nás to zodpovednosti niečo pre to riešenie urobiť. Tak preto hovoriť o nádeji je podľa mňa ako politický akt. A co by pro vás byl osobně takový jako realistický, ale optimistický konec třeba tohohle konfliktu i s přihlédnutím k tomu, co vlastně by mělo nastat po jeho skončení? Ja veľmi dúfam, je to strašne smutné, že práve takáto hrôza prebudila aj svet. Nielen Izraelčania sa ešte neúplne prebudili, ale ako svet. A že sa zase začína hovoriť o Palestínčanoch a že sa zase ako tento problém je, ľudia sa začali zaujímať, politici, Američania zase sa vrátili späť a hovorí sa znovu o palestínskom štáte. Jo? A že možno bude nejaké väčšie medzinárodné úsilie, ktoré prinúti Izrael alebo vyvinie nátlak na Izrael, pretože s touto vládou, bohužiaľ, s touto veľmi extremistickou vládou v čele s Benjaminom Netanjahom nič dobrého sa v Izraeli nestane. Ale tak ja dúfam, že medzinárodný nátlak pomôže tomu. No a to, že sa Izraelčania, viac a viac Izraelčanov sa prebudí, až si uvedomí, že ako stačí. Mhm. Takže to je pre mňa akože poďme, teda teraz momentálne najbližšie prepustiť zajacov a urobiť prímerie, tak aby Palestínčania v Gaze mohli osláviť nadchádzajúci sviatok Ramadán, ktorý začína 10. marca, takže ako aby si konečne mohli vydýchnuť a aby aj v Izraeli konečne ľudia mohli začať spracovať tú strašnú traumu a ten žiaľ, ktorý prežili.
Děkujeme. O iniciativě volající po přehodnocení českého postoje k vojenské operaci v Gaze nebo o situaci ve městě Rafah i náladách v izraelské společnosti jsme si dneska povídali s publicistkou a dokumentaristkou Natašou Dudinskou. Paní Dudinská, moc krát děkujeme za váš čas, za vaše odpovědi a budeme se těšit zase někdy příště na viděnou třeba v Kolapsu. Díky. Ďakujem pekne a dovidenia, do počutia. A děkujeme taky vám, posluchačům a posluchačkám Kolapsu. Děkujeme za to, že nás posloucháte, že nás máte rádi a pokud se vám tento díl líbil a chtěli byste nás finančně podpořit a ještě tak neděláte, tak můžete jít na stránky Alarmu, hned do sekce Podpořte Alarm a tam se dozvíte, jak na to. Veškerá podpora Alarmu je totiž taky podporou všech našich podcastů, tedy včetně podcastu tohoto Kolaps. Moc krát díky všem, kteří nás už podporujete a podpořili jste v minulosti. Díky moc. Děkujeme, to už je z dnešního Kolapsu úplně všechno. Z pražského studia Mr. Vombat se loučí Jan Bělíček a Pavel Šplíchal. Budeme se na vás těšit zase příště u dalšího pokračování našeho podcastu Kolaps. Čau. Čest.